Tak už môže ísť vnuka. Vyzerá, že všetko je na svojom mieste. Všetko aj drží na svojom mieste. A to je ďalšia zákernosť tohto tu. Ako vidíte, tieto som obnovil. Namiesto bakelitu tam išiel silon. Když to bude smrdať, tak sa to prodá pak, jo. A pozrime sa sem, lebo toto je ten beťár, ktorý za to všetko môže. Toto je on. Tento beťár nie a nie je sadnúť vnuka, proste predvoľba bez možnosti prepínania. Stále sa vratala, nearetovala v polohách, že dáte jednotku, dvojku, trojku. No to vyzerá ako úplná blbosť, nie? Vyberete to vonka na stôl, aretuje. Vložíte to vnuka, nearetuje. Tak kontrola všetkého okolo, či dačo netrčí, dačo netlačí alebo niečo. A nakoniec to bola jednoduchá vec. Na hlavnom vypínaču odpája obe strany. Sú také žlté bužírky. Oni pôvodne, keď som to rozobral, boli stiahnuté dole. A nešlo mi do hlavy prečo. Nie je logicky, tak bužírka tak chráni voči dotyku, čiže prestup kontaktu voči vodiču. Nápad dobrý. Ale ako náhle ju zasuniete a vložíte to tam, tá hrúbka nad tým prepínačom úplne v pohode stačí na to, aby ste fixovali ten vypínač. A tým pádom sa vám neodaretuje poriadne. Tým pádom vám nepovolí znova zaaretovať tlačidlo. Ale ostane vám to tak, ako keby to bolo zatlačené. No, teraz to drží vždy, hej? A už ma to steká. Tak, dám tam ešte zadnú stenu a hádam sa niečo podarí. Čo myslíte vy? Tak sme ho zvládli. Tento kladol taký aktívnejší odpor. A naozaj, najviac ma štvalo. Kroci, začal som ho leštiť, ako obyčajne leštím tieto príjimače. Vidíte ten odlesk ruky. Vyzeralo to nádejne, nevyzeralo to zle a čím viac leštím, tým sú tie výsledky ako keby horšie a horšie. A nebolo by to tým, že by som zanechával to leštidlo v tej farbe alebo mal, nedaj Boh, nejakú mechanickú brúsku, ktorá by to vpálila vnuka do bakelitu. Bohužiaľ. A potom ma napadla jediná vec, čo som si všimol aj u Jočo, je teta na americkom kanálu, už sa dávno neozval, kto vie, jak sa má. A rozhodol som sa, že ho streknem. Áno, moje autolakiernické nejaké tie plodné skúsenosti sú strašne hlboké, hej. To keby kolega z Košic videl, to dostanem po ruku a vyhodí ma z dielne. Ale nemyslím si, že je to úplne zlé. Myslím si, že je to v celku v pohode. A naozaj ten lesklý lak v tom bakelite, ale bakelit vyčistený, proste vybrúsené, to bolo perfektne. A vtedy sa dá niečo hovoriť o nejakej farbe bakelitu. A potom ma napadla jedna vec. Keď si pamätáte, ja som vám vravel, že z dnuka alebo z dola mal taký odlesk, ako keby zeleno-modrý. A chám Boh, že by to tak nebolo, že ten odlesk bol spôsobený práve streknutím laku. Čiže ja vlastne, čím som viacej sa opieral do tej štruktúry a snažil sa nájsť ten bakelit v tej hrúbke vrstve, tým viacej som stiahol dole pôvodný nástrek. 100% ja dám ruku do ohňa, ten modro-zelený odlesk by nebol vznikol len tak na bakelite akože. Proste ono to bolo streknuté aj predtým. Ale ja myslím, že výsledok, síce treba to brať s rezervou, ale je v celku dobrý, to vidíte aj vy. Skúsim ho náhnuť, lebo furt sa javí tak zvláštne, ale asi takto je výsledok. To vidíte. Podľa mňa to nie je zlé. Ako už naozaj neviem, ako by som mu viacej pomohol, aby vyzeral ako človek. Tak čo, ideme si ho pustiť? Krásavca. Mal som tam jeden koment, asi z Bratislavy, ohľadom toho, že jeden pán tam má menuet alebo také niečo a že vlastne tuto už dokopy nič mu nejde na týchto našich krátkych, stredných, dlhých.
Len mu ide niečo na tom FM-ku, aj to FM-ku je vlastne, pokiaľ tam nebola robená nejaká úprava, len nejaké zrkadlo. Čiže asi tak. Naozaj dajú sa zachytiť stanice. Nie, netreba v tom hľadať užitkovú hodnotu. Toto nie je traktor, ani báger. Z tohto nevydolujete viac. Ale myslím si, že každý máme nejakú tú chvíľku, nie? Si predstavte takého, čo zbiera veterány. Si myslíte, že to je normálny človek? Chápete, aby ste vrazili do auta bez klímy, airbagov, čo nedokáže ísť ani 120 po diaľnici? Toto je normálny človek, hej? No, za toto neriešime takéto veci. My sa tešíme z tých vecí. Tak začneme tými kraťasmi. Ako vidíte, stupnica nám už pekne drží. Áno, bolo treba vyviazať tú väzbu trošku, spevniť, lebo mne sa opierali vlastne dráty odchádzajúce z hlavného vypínača, a tým pádom mi fixovali tú časť presúvaciu na zapínaní. A tým pádom som bol v prúseru. Ani neviete jak. Ten podsvit. Naozaj žiarovka poprvé nie je vôbec v osi, je jemne mimo osy. Je jedna, chudera samostatná. Za to je taký... Ono by to bolo ďaleko krajšie, keby sa chcelo. Nechcelo sa, no. Teraz nechytím nič, ne? Aby som mu dokázal, že naozaj tam nič sa nedá chytiť. Už naozaj, keď nechytíte na krátkych, treba riešiť možno opravu. And then President Donald Trump believes it undermines the U.S. economy. And the U.S. is the only country. 今天我请来陈庚大将亲自为我们讲解，这样一来能够给我们的作品注入灵魂。 Človek, to bude nejaká kriminálka, niečo ako Novákovci. Ale už sa mi zdá, že sa nám presúva to pásmo. Lebo už v tejto záchytnej časti je to také poskromnejšie. Tomuto sa už naozaj dá hovoriť diaľkový príjem. Zase tie diskotékové hity tam boli. Ten prevodový naozaj by si pýtal ešte citlivejší. Tie výšky basy idú pekne. Well, now Singapore is maybe the richest place on the earth. At least one of them. A wonderful place, great place. Ázia nesklame.
інформацію, яку державні засоби масової інформації часто не можуть надавати. Така специфіка стосується перш за все ситуацій великих літ.全国统一的供给标准。不过呢，由于战事紧迫，各大引战商。No, toto je moja obľúbená. Už bude večerníček. Sme okolo 7 MHz. Tu by mohli byť teoreticky aj náznaky nejakého rádiového príjmu. Tento to asi zakončuje už. Vidíte, teraz je tých staníc tejto časti viac. No fajn, naše kávečka, celkom dobre sme ich prešli. A skúsime tie stredné vlny, tam takisto, tam sa nič nedá chytiť, hej. Tu nemáte šanci. Gyerekként magyar tételnek, akárcsak a következő országgyűlési választások, tehát magyar tételnek most egy Keby vôbec nič vám nešlo, títo Maďari musia byť zachytiteľní počas celého dňa. magyar gyűlölő képviselők irányába, hogy legalább két meg. Teraz by už mohli byť podmienky aj lepšie. A Italiano futbal zase. Sau nu finalul în această intervenție. Foarte, foarte aproape de careul de 16 metri al grupării Interfuza, cel care... Dneska nie je futbal, dneska je nejaké diskusné fórum. Acum este trimis în careul de 16 metri. To je nejaký agromagazín, alebo tak nejak. Ai echipei Petrolii. Pierd mici aruncată în față către Omondi. Omondi cade și va fi doar faul. Nu cred că va fi și cartonaj. Ale e tam faul. Omondi scăpa. Nu era o situație clară, dar mai... Cartonașul galben a arătat de... Кризис, мы вообще еще не поняли, что есть проблемы. Все хорошо. Поэтому средняя устойчивость человека в России, внешняя и функциональная, она выше, чем в других странах. А вот то, что происходит у него в душе, часто имеет более мрачные оттенки и похоже на комиксы DC. Ale sme mu aj venovali nejakú tú peči.
fost eliminat apoi în minutul 44, inițial primise cartonaș galben, după care îl schimba. Rozprávka. Voicu Tamara ne mulțumește pentru... Paráda. No, toto je také otázne. Tie dlhé tak nejak nekorešpondujú s kávečkami a SVčkami. Sú tí Poliaci, ale to už je strašne slabé. Tak si pustíme ešte do potónu nejakú tú Áziu, Čínu a také tie veci. В разных ракурсах. Следует отметить, что же верхней части императорских гробниц. No, ako to bude ďalší týždeň, krutci. Ja už som myslel, že tento víkend to bude nejako, ale bohužiaľ. Tento víkend ide ľudko pracovať trošku normálne, že zajtra už budem v robote. Sobota, nedeľa, v pondelok sa vrátim. A potom možno ten ďalší týždeň a potom si možno predložím kus tú dovolenku, keď si takto budem vymakívať po sobotách, nedeľách. Určite postíhame ešte veľa týchto príjimačov, verím tomu, ale vidíte to je tá výhoda, keď ste živnostník. To je veľká výhoda v živote. Ale pekné piesničky nám zložili súdruhovia v Sovietskom zväze. Tak sa uvidíme.